Dnes sme zašli za pani Rovnou, aby nám ukázala, akým spôsobom môžeme rozmnožovať napríklad takéto skalničky. To je kto konkrétne? Toto je lomikameň, saxifraga paniculata. To asi nezopakujem, ale v každom prípade sa naučím, že ako teda s ním ďalej narábať. Vy ste mi ešte predtým, než sme zapli kamery, hovorili, že vlastne táto rastlinka vznikla z jedného takéhoto... Áno, z jednej ružičky. Ružice sa rozrastla až na takýto koberček alebo vankúšik po zhruba 2 rokoch. Čiže toto je po 2 rokoch. Áno. No a my to môžeme teraz ďalej vlastne rozmnožovať. Môžeme si spraviť viacero rastliniek z tejto jednej. Áno. A tak vás veľmi pekne teda poprosím, aby ste nám ukázali, ako na to, aby sme to robili správne. Áno, takže tu ide o vegetatívne rozmnožovanie s delením trsu, alebo môžeme použiť vlastne v tomto prípade aj delenie odrezkami. Hej, podľa toho, ako to pojmeme. Keď tie rastlinky alebo tie jednotlivé ružice majú vyvinuté korienky, tak máme prácu uľahčenú a môžeme vlastne takúto rastlinku rozdeliť na... Čiže takto je len vlastne roztrháme? Áno, roztrháme ju na takých, 6, 7. V tomto prípade použijeme biely štrk, vapencový, pretože to je rastlinka, ktorá má rada. Ten štrk dáme na spodok? Dáme na spodok drenážnu vrstvu zo štrku, zase použijeme troška guličiek hnojiva a rastlinku tým koreňom zatlačíme do kochlíka. Zasypeme substrátom, ktorý sme si pripravili z rašeliny, zeminy, piesku. Hej? Správne hovorím? A toho vapencového štrku. Môžeme pri tom urobiť nejakú chybu pri tomto delení? Tak chybu môžeme urobiť jedine v tom, že keď tam nebude dostatok tých korienkov, takže nám tá rastlinka hlavne v teplejšom počasí môže uschnúť a jednoducho sa neujme. Ale keď je tam tých korienkov dosť a robíme to vo vhodnom, skorom jarnom období, keď je ešte chladno, alebo aj koncom jesene, tieto lomikamene dobre zakoreňujú aj cez zimu, tak by sa to malo takýmto spôsobom bez problémov ujať. A potom takúto presadenú rastlinku rozdelenú nechávame vonku, vo voľnej prírode, alebo ako to mám... Áno, necháme ju potom v škôlke, zase... Na pospas počasiu. Na pospas počasiu a samozrejme, keď je suché počasie, tak ju pravidelne pripolievame, aby teda v tom vlhkom substráte dobre zakoreňovala. No a keď nám začnú tie korienky tu prerastať, alebo po vyklopení z toho kochlička ten bal pevne drží pohromade, tak vtedy už môžeme tú rastlinku vysadiť do skalky. Tak a o tom budeme hovoriť na budúce, pretože toto je vlastne náš skalničkový seriál. Ďakujeme vám veľmi pekne za všetky rady.